Za oknom stál v snehu sivý a opustený skleník. Ale ona ich tam videla všetkých. Johanu, Cecíliu a seba. Ako sa váľajú v kope lístia pred tým, než sa spolu so starou mamou Améliou usadia okolo malého kovového stolíka. Starý otec Johan im donesie sladké škoricové slimáky a hrnčeky s horúcou čokoládou a so šľahačkou na vrchu. V teple skleníka si oblizujú biele fúzy a lepkavé prsty. Lovisa sa dotkla svojho krku, ako by sa snažila zachytiť spleť spomienok v hrdle. Toto je úryvok z knihy Pekáreň s vôňou škorice od spisovateľky Ruth Kvarnstrom Jones. Je to naša kniha dňa. Lovisa Lindergrenová zažila týždeň, aký by nechcela zažiť asi nikto z nás. Stratila prácu a rozišla sa so snúbencom. A tak sa rozhodla opustiť upršaný Londýn a vrátiť sa do rodného švédskeho mestečka Halleholm. Táto kniha nie je len príbehom jednej silnej ženy, ktorá sa nielenže rozhodla svoj život pevne chytiť do rúk, ale oživila aj dedičstvo a odkaz svojich starých rodičov. Jej starý otec Johan v mestečku vlastnil historickú pekáreň a kaviareň z 18. storočia. Babka Amelia na poschodí pekárničky mala vlastný krajčírsky ateliér. Lovisa však vtedy ani netušila, že spolu s pekárňou zdedia aj príbeh hodný Róma a Júlie. Dva znepriateľené rody, zakázaná láska a do toho všetkého nepríjemný zatrpknutý pán, ktorý sa ju snaží pripraviť o všetko. A ako to v každom takomto príbehu chodí, nejde iba o budovu. Lovisa sa rozhodne bojovať za odkaz svojich predkov. A to si na tomto príbehu cením najviac. Snahu bojovať za správnu vec.